Dobrý deň, pán Budaj. Všetci, čo sledujú moje videá, sú asi prekvapení, prečo nie je siedma čas pozdravu Borisovi Kolárovi. Bude. Iba som dostal zaujímavé materiály k osobe pána Budaja a jeho pokladníka počas jeho pôsobenia na ministerstve životného prostredia a tá téma sa mi zapáčila, tak teraz urobím jedno alebo dve videá o týchto pánoch a potom budem pokračovať s Borisom. Budem vám vykať, pretože sa osobne nepoznáme. Keď som bol ešte mladý a naivný, tak som chodil na námestie SNP v Bratislave v roku 1989 štrngať kľúčmi a vy ste boli pre mňa hrdina. Potom sa ukázalo, že nie ste hrdina, ale ešte a štrnganie na námestiach viedlo iba k ekonomickej záchrane a rastu západnej Európy a USA tým, že nám zlikvidovali priemysel a ekonomiku a urobili si z nás novodobú kolóniu. Ja to prirovnávam k situácii, keď sa dvaja chlapci, starší a silnejší, hrá s mladším a slabším starší silný chlapec, ktorý má veľa legových kociek, zoberie malému a slabšiemu chlapcovi jeho kocky. Tie, ktoré sa mu hodia do jeho skladačky, si zoberie. Môžeme to označiť ako napríklad naše podniky Slovnaft, VŽ Košice, energetické podniky, banky a poisťovne. A tie, ktoré sa mu nepáčia a nepotrebuje ich, tie vyhodí. Hovorím teraz o 80% zrušených priemyselných podnikov na Slovensku a zlikvidovanom polnohospodárstve. A vy ste k tomu pán Budaj prispeli. Potom ste vystriedali takmer všetky politické strany, ktoré vás boli ochotné akceptovať. A nakoniec, po 30 rokoch snaženia, čo je skutočne Sisyfovský výkon, sa z vás stal minister vo vláde, na ktorú občania Slovenska určite nikdy nezabudnú, ako prorocky povedal váš šéf Igor Matovič. Ale ľudia si vás budú pamätať ako vládu, ktorá priviedla Slovenskú republiku na pokraj štátneho bankrotu. O vašom pôsobení v komunálnej politike by sa dalo veľa hovoriť, ale taký veľký priestor vám venovať nemôžem. Bohužiaľ. A to buďte rád. Budem hovoriť iba o vašom pôsobení na Ministerstve životného prostredia. Vaše pôsobenie na tomto ministerstve bolo veľmi zaujímavé. Keď urobím rekapituláciu a hodnotenie vášho ministrovania, tak z vašej práce občania Slovenskej republiky veľa užitku nemajú. Určite sa tešia vaši príbuzní, pretože ste konečne v jeseni vášho života. Zarobili skutočne veľký balík peňazí ako líder boja proti korupcii. Ha, ha, ha. Ale aj ľudia okolo vás sa nemajú na čo stiažovať. Nebudem ich teraz všetkých menovať. Dostanú priestor z druhej časti. Spomeniem iba vášho pokladníka, pána Kaliského. Tento pán, jeho spolupáchatelia, prepačte, kamaráti, si zaslúžia osobitný priestor. Keď som uvažoval, či týmto smerom ísť alebo nie, napadlo mi že tým, že poukážem na všetky vaše nie veľmi legálne aktivity počas vášho pôsobenia na ministerstve, asi dosť náhne vám bratislavskú kaviareň. Takže si už v žiadnej kaviarni radšej kávu nedám. V lepšom prípade by mi do tej kávy dali gutalax, v horšom možno aj kianit. Ešte šťastie, že mám aj doma dobrý kávovar. A ešte jeden človek by z vás mal ohromnú radosť, ale ten už nežije. Volal sa Johan Gregor Mendel, pôsobil v Brne a je považovaný za zakladateľa genetiky boli by ste pre neho dôkazom variability genetických kombinácií a mutácií a mohol by na vás ilustrovať to, že príroda dokáže v DNA jediného človeka skoncentrovať súbor úplne najhorších ľudských vlastností. Vy asi neste veriaci však, ale určite poznáte pojem 7 hlavných hriechov. Pícha, lakomstvo, závisť, hnev, smilstvo, obžerstvo, lenivosť. Disponujete niekoľkými z nich, ale nebudem vám vstupovať do svedomia, rešpektujem biblický výrok, kto z vás je bezvinný, nech prvý hodí kameň. Smilstvo vo vašom veku už asi nie, či obžarstvo tak na 50%. Ale tie ostatné sú pre vás úplne charakteristické. Pícha, lakomstvo, závisť, hnev a lenivosť. Mňa zaujala najmä lenivosť. Tomu sa ideme venovať. Taký akčný a aktívny človek a lenivosť? Nezdá sa vám to však. Veď uvidíme. Aby som bol spravodlivý, pán Budaj, existuje aj protipol siedmých hriechov, je to sedem cností, ale z tých som vo vašej povahe a prejavoch nenašiel ani jednu. Minister Budaj vraj nebol veľmi pracovitý a do práce chodil iba zriedka. Keď po ňom nastúpil minister úradníckej vlády a vošiel do jeho kancelárie, vraj mal pocit, ako by sa tam za ostatné tri roky ani minister neukázal. Našiel veľa nedokončených a zanedbaných vecí a našiel tam aj niečo, čo tam skutočne nemalo byť. Toto bude trochu bulvárna informácia, aby ste sa pri počúvaní tohto videa nenudili. Takže správa hovorí. Dňa 11.8.2023 sa v kuchynke pri kancelárii ministra životného prostredia počas rannej porady našiel samopal. Tento. V ten deň to bolo nahlásené na políciu a účastníci porady boli vypovedať. Samopal pravdepodobne zanechal predchádzajúci minister, teda vy pán Budaj. Keby sa niečo podobné našlo po odchode napríklad pána Fica alebo iného nežiaduceho politika, tak by táto správa bola minimálne na CNN a možno aj v nejakej intergalaktickej televízii, keby existovala. A u vás je ticho. Bratislavská kaviareň má fakt výtlak. Za vášho ministrovania sa veci, ktoré patrili do vašej kompetencie, hýbali pomaly. Zdlhavo alebo vôbec. Ja som si vždy naivne myslel, že keď niekto poberá plat, tak by mal chodiť do práce a pracovať ale vy ste na to mali zrejme iný názor, pán Budaj. Takže to na prvý pohľad vyzerá, že ste boli veľmi leniví. A to je veľký hriech. Ale možnosti ani neboli takí leniví a všetko bolo úplne inak. Uvediem dva príklady a potom to vysvetlím. Spoločnosť Softip zrealizovala a dodala Ministerstvu životného prostredia informačný systém odpadového hospodárstva. Služba bola poskytnutá, faktúry akceptované. Ale Ministerstvo životného prostredia ich nezaplatilo. Prečo? To nikto nevie. Asi bol minister lenivý podpísať poky na ich úhradu. Výsledkom bolo, že sa ministerstvo životného prostredia dostalo do omeškania. Softtip sa domáhali úhrady súdnou cestou. Súd rozhodol v prospekt dodávateľa a ministerstvo životného prostredia voči tomuto rozhodnutiu nepodalo odvolanie a faktúry uhradilo. Problém je v tom, že na prvý pohľad z bezdôvodne vzniknutého omeškania s úhradou faktúr vznikol ministerstvu životného prostredia ďalší náklad a to náklad na náhradu trov súdneho konania a najmä úrok z omeškania vo výške 9 ročne, čo spolu predstavuje približne 570 tisíc eur. Právnici tomu hovoria porušovanie povinnosti pri správe cudzieho majetku a vzniknutá škoda značného rozsahu. Osobne na vás podám trestné oznámenie, pán Budaj, ak nezačnú konať o ČTK úradnej povinnosti. Ďalší prípad by mohol nahnevať aj priateľov pána Budaja z Bratislavskej kaviarne. Všetci sa tvária, že sú tzv. zelení a progresívni. O čo ide? Neprejde deň, aby som niekde nezachytil informáciu o tom, že najväčším prírodným bohatstvom Slovenska je voda. Tak by sme si ju mali asi chrániť. A ochrana životného prostredia a vôd patrila do kompetencie Ministerstva životného prostredia a pána Budaja. Určite si pamätáte na jednu z najväčších environmentálnych záťaží na Slovensku. Skládku toxického odpadu Bratislava v Rakuňa cesta, bývalá skládka chemických závodov Juraja Dimitrova. Je všeobecne známe, že priesaky toxických látok, ktoré sú nebezpečné pre prírodu i človeka a sú silne karcinogénne, prenikajú do spodných vod Žitného ostrova. Ja sám si pamätám, že niekoľkokrát bolo obyvateľom Žitného ostrova odporúčané nepoužívať vodu zo studní, kým sa nezistí miera kontaminácie týchto vôd. Tento problém je známy dlhodobo a aktívne ho začalo Ministerstvo životného prostredia riešiť od roku 2013. Po 8 rokoch sa snaha o vyriešenie tohto problému dostala do štádia, že dodávateľ mohol začať realizovať sanáciu tejto skládky a odstránenie tohto obrovského problému. Ale nezačal. A hádajte prečo. Ministerstvo životného prostredia pod vedením pána Budaja nezaplatilo v lehote určenej v rozhodnutí o vyvlastnení pozemkov, na ktorých sa skládka nachádza, odplatu za toto vyvlastnenie. Čo to znamená? Celý proces sa môže začať takmer od začiatku a tak môžu toxické látky zo skládky ďalšie roky prenikať do spodných vod, otravovať rastliny, prostredníctvom rastlín zvieratá a ľudí a spôsobovať rakovinu. Prečo to ministerstvo urobilo? Teda skôr prečo niečo neurobilo? Asi zasa tá povestná lenivosť pána Budaja. Aký je adekvátny trest za ničenie životného prostredia a za stovky ľudských životov, ktoré v dlhodobom horizonte môžu byť dôsledkom tejto lenivosti. Nech si na to každý odpovie sám. Ale niečo vám prezradím. Nešlo iba o lenivosť. Aspoň nie vždy. Bol to taký zaujímavý podnikateľský zámer. Ak mal niekto úplne legálnu pohľadávku voči ministerstvu alebo voči organizácii zriadovateľskej pôsobnosti ministerstva, ako napríklad Envirofond, vodohospodárska výstavba, slovenský vodohospodársky podnik, tak bol pravdepodobne daný pokladníkom pána ministra Budaja Pokyn nezaplatiť a preverovať a zdržiavať. A teraz jedna fikcia. Niekto z pozadia navštívil oprávneného, teda veriteľa, ktorý tieto peniaze súrne potreboval a dal mu ponuku. Platbu dostaneš, keď napríklad využiješ moje poradenské služby a zaplatíš za ne 10 až 20 tvojej pohľadávky, alebo, aby to bolo bezpečnejšie, prinesieš vopred hotovosť v tejto výške. Kto poslúchol, tomu bolo zaplatené. Kto neposlúchol, musel čakať a súdiť sa takže to bola možno iba predstieraná lenivosť s konkrétnym cieľom zarobiť peniaze. Ja poznám osobne dva takéto prípady, iba neviem, či títo ľudia budú ochotní o tom verejne hovoriť. Ale skúsim ich presvedčiť. A ak niekto, kto pozera toto video, má podobnú skúsenosť s podobnými praktikami, nech sa ozve. Rád to zverejním a osobne podám trestné oznámenie. Koniec fikcie. A aby som nezabudol na edukačné okienko, vám, pán Budaj a pán Kalický, Odporúčam prečítať si knihu Zločin a trest od ruského spisovateľa Dostojevského. Takže prajem krásny a pokojný večer, pán Budaj, a začnem pripravovať ďalší diel o pánovi Kaliskom.